Máte menšie kúšky. Dávajte. Jedna kačka sa utopila. Neutopila. Ona tam pláve. Počkaj, Mierka. Hovorí, prileďte ďalšie. Míška, ne také kusiska menší. Kapo to zadel. Ale pekné sú. Libičky, Všetky sú moje. Čo si kúpi? libičky tam boli. Ešte ďalšie prileďte. Libička, Mami, ja som mami, ale už nám došla munícia. Treba skočiť do auta. V aute sú ešte. Koším. Vypýtaj si od oca kľúč. Tak je.